Jedna rodina sa raz rozhodla, že si adoptujú psa. Ten sa okamžite stal ich neoddeliteľnou súčasťou a domov im priniesol veľa radosti a smiechu. Hlavne deťom. Pes bol veľmi inteligentný a učenlivý a tak ho rodina naučila veľa trikov a dobre ho vycvičila. Psík sa snažil, aby boli jeho noví majitelia spokojní a šťastní. Po pár týždňoch sa však začal správať veľmi čudne. Vždy, keď členovia rodiny zaspali, nehybne sedel za dverami spálne rodičov a so svojimi veľkými hnedými očami neprestajne zízal na dvere a čakal. Aj napriek vyčerpaniu však nedokázal zaspať. Namiesto spánku zostával na tom istom mieste a hneď po zobudení svojich majiteľov ich veselo vítal a vrtel chvostom. Rodina si nevedela vysvetliť toto zvláštne správanie a všetci začali mať obavy o svojho nového štvornohého kamaráta. Začali sa pýtať, či nie je chorý, a pre istotu ho vzali k veterinárovi na vyšetrenie. Veterinár však nedokázal určiť žiadnu diagnózu a zdalo sa, že ich štvornohý miláčik je v perfektnom zdravotnom stave. Zúfalá rodina sa preto obrátila na útulok, odkiaľ ho adoptovala, a podrobne vyspovedala členov personálu. Dúfali, že prídu na psíkové zvláštne správanie v noci. To, čo však zistili o svojom štvornohom priateľovi, s nimi poriadne zamávalo. Ukázalo sa, že bývalý majiteľ sa jedného dňa zobudil v noci a v tichosti priviedol svojho psa do útulku, zatiaľ čo pes spal. Psík sa tak nikdy nemal možnosť rozlúčiť sa so svojím majiteľom, so svojím starým domovom, so svojím starým životom. A keď sa zobudil, ocitol sa v novom a neznámom prostredí. Pocit hrôzy, ktorý musel zažiť, by som neprial ani svojmu najhoršiemu nepriateľovi. To bol dôvod, prečo sa toto zviera v novom dome bálo v noci zatvoriť oči. Nechcelo riskovať, že by opäť mohlo stratiť svoju milovanú rodinu. Keď sa členovia rodiny dozvedeli príbeh o psíkovej minulosti, vyhrkli im od dojatia slzy. Svojmu miláčikovi chceli navrátiť jeho dôveru a rodičia sa rozhodli na noc pustiť psíka do ich spálne. Umiestnili mu košík hneď vedľa ich postele a týmto spôsobom mu tak chceli ukázať, že ho chcú mať blízko seba na znak toho, že je dôležitou súčasťou ich rodiny a že ho nikdy neopustia. Psíkovi trvalo týždne, kým sa vo svojom novom domove začal cítiť bezpečne, ale nakoniec sa to podarilo. A v jednu noc konečne zavrel oči a zaspal. Odvtedy spával pokojne hneď vedľa svojej milujúcej rodiny, ktorá mu poskytla nový domov a pocit bezpečia.